Dobre, takže pointa hry je to ako Grow Garden. Kupujete CD, ja som akože to práve teraz začínam hrať, takže ja kúpim karot, teraz pôjdem do môjho gardenu. Strawberry. A teraz mám karot seed, zasadním ten karot a teraz počkám, kým vyrastie. Dobre, teraz keď to mám, tak pôjdem do sell, zoberiem svoju karotaňu, dám mu, to jak sa volá, Fugheta Boutit. Selnem to a zarobil som peniaze, no nemoc. Dobre, tak vidím, že si kúpim 2 karoty. Idem zase do Grow Garden. Počúvajte, vyrastie tá jahoda. Dobre, mám. Môj! Ty kokos mne... Alame, potom môjho gardenu, prosím, nevieš, aký tento karot narastol, ty kokos? Takže to je väčšie než... Kde máš svoj garden? No to by si mal vidieť tu na. Veď máš taký garden. Čo mu vyrastol nejaký veľký... Karot. Karot? Obrovský karot. Mrkvička. Ale idem naproti k tebe. Dobre? Stále si povedal? Už som pri tvojom gardene. Nevidím žiadny. Už som pri tvojom gardene. Teraz pôjde na môj garden. Jedeme do mojej. Ty, to nie je až. Ukáž, za tebou. Aha. Ale ostaj chlapík. Pozri sa, aký tučný karotisko. To nie je až taký veľký, ale je dosť veľký. Tučko, to je Presne hejter. ako... To je hejter. Dobre, idem to selnúť. Jahody. W. Ty kokos 215, tak mňa môžu volať už bohatý. Čo sú zase? Dobre, a ja si idem kúpiť svoj prvý. Ja si idem kúpiť svoj prvý, a už rovno Onion Seed si môžem kúpiť, idem na to. A jahoda, keď narastie, tak... Onion Seed, dobre, idem na svoj garden zase. A teraz plantnem. Ako, toto je podľa mňa už teraz lepšie než Grow Garden, lebo táto kvalita hry je akože neuveriteľná. Máš tu stromy, všetko to je lepšie. Ale to nemám rád, že proste ty musíš čakať hodinu, kým ti narastú tieto veci, ale dobre. Ale je to podľa mňa lepšie, kvalita je lepšia, všetko vyzerá lepšie, takže jednoznačne Garden Horizons over Grow Garden. Dobre. A tu máme nejakú druhú časť. Má jeden vip. Druhú časť. Dobre, narastol sa mi Onion. Idem ho selnúť. Kupí 7. Aspoň 200. Ten čo má za farmu? Dávam peniaze. To je mi málo toto. Dávam peniaze. To som Naložím ti. Nakladám si už dosť, ale to... No dávam peniaze. Dávam peniaze. Idem zase zasadiť. To fakt nie je nič už? No dobre, tak ja si kúpim ten corn seed. Garden, zasadím corn seed. Teraz počkám, kým narastie 5 hodín neskôr. Ak sa vám páči toto videa, dajte like a odber. Vidíme, že Alama je veľmi fat a on akože fat. Takže ideme ďalej. Počkáme, kým mi narastie toto tu na. Lebo teraz mi narastol iba plant, potrebujem ešte jedlo. Nemôžem harvest. Oboja lepšie než Grow Garden. Budete sa, ideme sa trošku povedať tu mape. Ako Grow Garden, keď bol v svojom piku, tak akože veľmi dobrá hra. Hej. $10. To je piesok. Ja chodím po vode. A čo si mám za $10 kúpiť? Bager? Dobre, niečo normálne. Za dolare si vieš kúpiť seed. A po e-shope tam nejaké na 50 000 kupsí. Dobre, to už 50 000 si máš. Ja si kúpim ďalší korn. Zatiaľ Alame pojapuje. Poďme sa vodať. Poďte sa. Alame ide krásna. Úplné bomby ide, Alame, musím uznať. Ja som ochutala život.
tretíkrát som chcel povedať, že ináč keď sa vám páči tieto videá. Dobre, toto vystrihnem z videa. Ako stojí najdrahšia vec? Až 1 milión. Ale v Gearshope 700 robuxov. chcem sa pozrieť. Sleep. To je predražené. Favorite Turbo Sleep. Dobre, ja si idem kus našetriť peniaze. Watering can. Dobre, toto pôjde na timelapse, takže... Abo dám väčšiu rýchlosť, takže zatiaľ budem teraz farmiť peniaze, až kým nehytnem 2000 eur a $2. A pôjdem na to. Dobre, dobre. Mali tu watering can za 5000. Môžem prosím vás, že iba watering can? To nie je 5000. To viac drahé. Tak, kedy? Môžem ísť 50 sekúnd? No to vtedy sa to začne naristovať. Aby za ten čas môžeme začať sa vyberať. Aj keď je to niečo dosť podobné ako Hogarden. No brutálne je to podobné Grogarden. No však čo som dal celebrity? Čo robím? Ja si to už zbieram takú. Skôr. Hej, ja si sell všetky veci. I want to sell everything. Sell, I want to sell everything. A čo to? Garden. Ale my? Dobre, takže googlil sa mi to. Stevie Stand. Dobre, takže ja si budem šetriť na Anion Seed, takže ešte mi treba ďalšiu polovičku, takže ideme na grindenie. Anion Seed. Nie na Anion Seed, na Mushroom Seed, pardon. Ale dám. Dám. Lebo ale je postihnutý. No to je fake. Dobre, ako mám na svojom YouTube kanále link na Alameho kanál, neviem, či to je... Vyhľadajte si na YouTube Star. Takže keď chcete, tak ľudia mu Dajte dáte... mu odber. Áno. Dajte mu odber. Pozobkajte si jeho kanál, pozobkajte si. Áno. Má tam Cute Alame Cute Turtles and Alame Blocks, takže vári celkom. Vári som povedal. Tak akože ospravedlňte sa. A dajte... Čo tu mám? Prečo? Stars? Tam. Čo to? Kurňa. I wanna sell everything. Dobre, to je mutácia, alebo čo to je? Fruit can be controlled. Niečo dostalo. Nejakú mutáciu proste. Áno, má gold mutáciu. Máš? Dobre, idem do 55. Teraz sem. Idete sa na stránke? No a teraz Asi. si môžem kúpiť svoj prvý mushroom seed. Ó, 1606. Je to tam. Mám mushroom seed, dobre, ideme ho plantnúť. To si určite vykupujem. Musím počkať, tak začnem graniť peniaze. Čo? Je to nejaké Gears shop? Čo to je toto? A je to Gears shop? Watering can 5000. 5000? Koľko to stojí robuxov? Máš inspiracioné. 29 robuxov, to je zlaté, ne? Poctivo. Alame, ty tu čo? Taký bič ti dám. Pod za mňou. No, idem. Star Classic. Idem. Ideš za mňou? Mhm. Ne, idem si troška zaplávať. A čo to? Vieš, ja chodím v vode. Your coin became foggy. Aj mne teraz práve. Papa. Dobre, ja si idem všetko a teraz
Toto bude posledná časť videa. Bude to napäté, že koľko zarobím. Aj u mňa. Bože, 278. A ak by ste chceli nejaký druhý part, viete, tak To nemyslí vážne? to ešte nemôžem skončiť video. Teraz Dobre, a ak sa vám páčilo video, dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute.